ste ako ja a na Vianoce ste napiekli trošku viac vianočky, ako ste zvládli zjesť, mám pre vás dobrý tip, pretože vianočka už po 2 dňoch nie je taká lákavá, ako keď bola ešte čerstvá a teplá, ale mám pre vás super nápad, že čo s ňou spraviť a môžu to byť aj raňajky, môže to byť aj dezert alebo iba taká 10. olovrant a je to vianočkový French toast. Vianočku si nakrájate na normálne plátky, ako keby ste šli jesť, ale obalíte ju v vajíčku rozšľahanom s mliekom a škoricovým cukrom, prípadne môžete pridať aj med. V tejto zmesi tie vianočky obalíte a opečiete ich na panvici na troške masla. Je to veľmi dobré, podobá sa to na chlebík vo vajíčku, ale je to sladké. A ja som si to dala s ovocím, s jogurtom a poliala som si to čakankovým sirupom a mala som fantastické raňajky z vianočky, ktorá by inak nebola až taká dobrá. Neplýtvajme potravinami.